Vďaka Alenke Ostrihanové, Heureti, která spísala tento projekt a vďaka nadácii Orange, která nám finančne pomohla, sme sa zúčastnili dvojdňového výcviku na Donovale. Potitovaní sme boli v penzióne Jaholina. Keď sme sa niektorí ešte nepoznali, museli sme sa najprv zoznámiť na rôznych aktivitách. Mali sme prevenciu šikanovania s tromi lektormi, synergia v strednom kolektíve za Lenkou z Heureky, kde sme si zopakovali aj pravidlá synergie. Najprv počúvaj, potom hovor, pozeraj sa ľuďom do očí, buď tu a teraz a počúvaj srdcom. Na besede s Ujúškou z mestskej polície sme sa rozprávali skutočné príbehy o šikanovaní. Ďalší mali zážitkové aktivity s Ľudkou z Univerzity Matia Béla, kde sme sa naučili, kto je obeť a kto je agresor. Po obede sme išli do prírody a zbierali sme si prírodný materiál, z ktorého sme neskôr vyrábali totem. Na týchto fotkách môžete vidieť, ako tieto totemy tvoríme. Keď sme tieto totemy vytvorili, mali sme ich aj vysvetliť. Napríklad v ľavom dolnom rohu je slniečko, čo je znakom Heureky, a v pravom dolnom rohu je žiarovka, čo je symbol svetielka. Čo nás spája? Za úlohu sme mali napísať alebo nakresliť všetko, čo nás spája. Tu môžete vidieť, ako sme prezentovali výsledky a prišli sme na niektoré, napríklad svetielko, emocionálna inteligencia, synergia, empatia, škola, heuréka, smiech, priateľstvo a látky 2013, na ktorých sme sa zúčastnili minulý rok. Všetci nepijeme, nefajčíme, nedrogujeme. A naše moto je nás mnoho, ale všetci sme jedni. Najdejmovejšou chvíľou týchto dvoch dní bolo naše večerné srdce, pri ktorom sme mohli niekomu odpustiť, poďakovať alebo sa ospravedlniť. Na tejto fotografii môžete vidieť, ako máme všetci pokoj v duši. Na druhý deň sme sa rozdelili do dvoch skupín a hľadali sme výhody a nevýhody sociálnych sietí. Tu sme si prezentovali výsledky. Za hlavné nevýhody a výhody, ja mám povedať tie výhody, sme určili tieto. Možnosť prezentovať sa, väčšinou sa prezentujeme aj v tom kladnom zmysle, veľmi rýchla komunikácia, prístup k mnohým informáciám, chceme dať do školy, pozrieme na internet a hneď si to stiahneme. Hľadanie školy, práce a niektorí takto hľadajú aj priateľov, internet banking, čo väčšinou poznajú iba naši rodičia a mapy dostupné všade. Medzi najdôležitejšie nevýhody sme určili šikanovanie alebo vyhrážanie, závislosť na sociálnych sieťach, zneužívanie detí, strata voľného času, že mali by ste radšej chodiť vonku s kamarátmi, strata súkromia, čo znamená, lebo ako viete, tak všade musíte dávať svoju adresu alebo telefónne číslo. Strata osobných kontaktov, to znamená, že radšej si píšete na Facebooku, ako by ste mali ísť vám porozprávať sa. Ohováranie a hádky, ktoré by niekde nemuselo dochádzať. A zdravotné problémy a niekedy aj smrť. Na záver nám naši lektori odovzdali osvedčenia o absolvovaní dvojdňového výcviku. Mali sme napísať, a čo nám tento výcvik dal. Písali sme to na listy a neskôr sme si to čítali na krúžko. Mne osobne dal tento výcvik nové priateľstva a veľa nových informácií, ktoré verím, že budem vedieť využiť. Po týchto dvoch dňoch nás čakala už iba cesta domov. A naše myšlienky, pocity, zážitky alebo nejaké nápady sme počas celých dvoch dní mohli napísať na tento plakát. Ďakujeme za všetko.